Potom sme navštívili Sokoliarsky dvor Sokoliarov Astur na Červenom kameni. Dobre, takže mŕtve kuriatko je vec, čo môžeme mať zvlášť jedna z možných vecí. V živote už jedli kurací rezeň, KFCčko, Mexican alebo nuggetky. Teraz boli tú správu, to 2 mesiace predtým vyzeralo takto. Ktorých tam stretneš takmer po celý rok. Takže, rozletíš sa. Dravce nemožno vycvičiť ani skrotiť. Teraz prešá sa ten kolega alebo tá slova, neviem. Si môžete ísť, čo máte robiť? Upratať. Vidíte, čo dokáže. Prosím vás, žiadna výhovorka, decka, že ja neviem. Strela sa odfotila so Sokolom Myšiarom a my sme zažili krásny deň. Ak budete mať niekedy možnosť do budúcna navštíviť Červený kameň alebo dokonca toto podujatie, tak vám to určite odporúčame.